Ahojte, vítajte pri ďalšom vydaní Ačko News. Pozrieme sa na to, čo sa na Adlerke udialo počas februára a čo nás čaká v marci. Február odštartoval súťažne, 9. a 10. februára sa naši žiaci zúčastnili olympiády v kybernetike na FEI STU. Tým zložení Peter Valach z 2. D, Dominik Garáš z 2. A, Samuel Žilka a Michal Jančovič z 3. D pod vedením pani Kozakovičovej získal výborné 3. miesto. Hoci súťaž je primárne určená pre tretiakov a štvrtákov, o to cennejší ich výsledok silnej konkurencie. 10. februára sme na škole privítali budúcich študentov počas dňa otvorených dverí. Návštevníci si mohli pozrieť odborné učebne, projekty aj atmosféru školy. V ten istý deň sa žiaci z 2. A zúčastnili podujatia Chips Days na FEI STU, kde nahliadli do sveta čipových technológií a modernej elektroniky priamo v prostredí vysokej školy. 11. februára sa škola premenila na svet masiek. Fašangový karneval priniesol množstvo kreatívnych kostýmov a najlepšie z nich získali body do súťaže Kapacitor. 12. februára sa naši žiaci reprezentovali školu na okresnom kole vo florbale, kde skončili tretí v skupine. Hoci sa im nepodarilo postúpiť ďalej, priviedli bojovný výkon a dôstojnú reprezentáciu školy. Parádna práca cháni. Valentínsku atmosféru priniesla valentínska pošta, ktorú 13. februára doručoval školský parlament. Odkazy a prekvapenia tak spríjemnili deň mnohým študentom aj učiteľom. 23. februára sa uskutočnilo školské kolo Soč. Z každého odboru postupujú do ďalšieho kola prvé 2 miesta, tretí sú náhradníci. Medzi úspešnými projektami nechýbali práce z informatiky, elektrotechniky, strojárstva či z matematiky. Spomenieme si napríklad víťazstvo Jozefa Solomosiho v informatike, projekt Floppy Music od Adama Žižku a Matúša Nemečeka, prácu Nekonečné číselné rady od Šimona Vysneja, či projekt Tachyon od Milana Marka. Všetkým postupujúcim držíme palce v ďalších kolách. Žiaci 2. B navštívili zážitkové centrum vedy Aurelium, kde si interaktívnou formou vyskúšali mechaniku, optiku a elektromagnetizmus. Naša žiačka Mia Miertušová z 3. TL reprezentovala školu na medzinárodnom podujatí VED, kde prezentovala kvantový počítač. Pokračuje aj súťaž Energocraft 3, v ktorej nás reprezentuje Damian Šeflovič zo 4. D so svojím projektom Mesta budúcnosti. Spomenieme si aj stužkové slávnosti našich štvrtákov. Zelená stužka symbolicky potvrdila ich vstup do maturitného ročníka a poslednej etapy stredoškolského štúdia. V marci prebieha Erasmus+, mobilita v Taliansku pre žiakov 3. B a zároveň u nás hostujeme študentov zo Záhrebu. 6. marca sa uskutoční kvapka krvi, do ktorej sa môžu zapojiť všetci, ktorí chcú pomôcť. V dňoch 10. až 12. marca čakajú maturantov písomné maturitné skúšky, zatiaľ čo nematuranti sa zúčastnia podujatia Adlerka na Lade. Na konci mesiaca si pripomenieme deň učiteľov a poďakujeme tým, ktorí nás denne posúvajú ďalej. Počasie v marci bude typicky premenlivé. Začiatok mesiaca prinesie chladnejšie rána a denné teploty okolo 8 až 12 stupňov. V druhej polovici mesiaca sa postupne oteplí približne na 15 až 18 stupňov a pribudnú slnečné dni. Hoci občas prehánky či vietor nás ešte môžu prekvapiť. Vyšla aj prvá epizóda nášho školského podcastu Hodina navyše s Krchňakovcami, ktorý si nájdete na YouTube kanáli Adlerka. Ďakujem, že ste sledovali tento diel a vidíme sa pri ďalšom vydaní Ačko News.